Pekne vás pozdravujem. Dnes mám pre vás takýto jednoduchý a pritom naozaj veľmi efektný vzor. Je to jeden z tých mojich starších vzorov, volá sa Martina. Tentokrát je to robené od cípu, čiže vlastne z jedného konca na druhý, preto sa nám takto farby krásne prelínajú. Použila som pre túto šatku túto skvelú poému od Lines du Nord. Je to 409. Farebná kombinácia, takáto zeleno-žluto-fialová, fialovo-rúžová dokonca, že môžete vidieť, ako krásne farby prechádzajú. Z jedného klbka vyjde šatka rozmerov 135-140 na preponu okolo 45, čiže ak chcete väčšiu, tak samozrejme viac ako jedno klbko. Z tohto jedného vyjde takáto šatka s týmto vzorom. Je to veľmi jednoduchý opakovací vzor zložený z dvoch riadkov, ktoré striedame a vytvorí nám tento efekt. Nič komplikovanejšie ako dlhý stĺpik, predný reliefný a reťazkové očko tam nie je. Ešte si ukážeme systém vlastne pracovania s okrajovými očkami tuto, aby to bolo také plnšie. Takže naozaj bez počítania, bez nejakého sledovania vzoru si túto šatku viete pohodovo, relaxovo urobiť a dokonca veľmi rýchlo. Toto je naozaj taká jednodňová záležitosť z tohto klopka poémy, ktorú som spravila za jeden deň. Tak poďme na to. Ja pre účely dnešného videonávodu použijem takúto zaujímavú kombináciu bavlny s viskozou 50x50, je to Variopinto línie 493 od online a má to také zaujímavé farebné prechody, tak si ukážeme, ako to vyzerá z takýchto melírovejších alebo teda takýchto frkaných farieb. Tak poďme na to. Háčik si samozrejme prispôsobte materiálu, ktorý budete používať a teda veľkosť háčika. A začnime. Magické očko, ja to začínam týmto spôsobom. Zadnú predprednú a zadnú predprednú. Ak máte vlastný spôsob, kľudne ho použite. Do očka si urobíme, troška si ho pritiahnem, do očka si urobíme jedno reťazkové, druhé a tretie a 3 dlhé stĺpiky. Týmto začneme a to bude náš základový riadok. Tak, zatiahneme si toto magické očko. Tak. A máme vlastne základ urobený. Hneď nasledujúci riadok, alebo základné 3 riadky budú kvázi zložené z dlhých stĺpikov, ale už budeme rozširovať. Pri asymetrických šatkách, alebo vlastne týchto od cípu robenú, stále rozširujeme len jednu stranu, to je táto strana konkrétna, a ideme to spraviť hneď v tom nasledujúcom riadku. Takže 3 reťazkové očka a hneď do toho prvého, z ktorého sme urobili už ako keby to je ten jeden dlhý stĺpik vo forme 3 reťazkových očiek, urobíme dlhý stĺpik a ešte jeden, čiže v každom riadku na tejto strane urobíme 3 dlhé stĺpiky do tohto okrajového očka. Je úplne jedno, že či to bude z prednej alebo zo zadnej strany. Áno? Teraz do nasledujúcich očiek urobíme dlhý stĺpik, 2 a 3. Keďže sme mali 4 očka, tuto si nájdem, otočím a tuto do tohto vrchného reťazkového urobím dlhý stĺpik. Takto mám už 2 základové riadky, ešte potrebujem jeden a potom ideme vlastne na ten opakovací vzor, čo je riadok 4 a 5. Špecifická bude strana nerozširovaná, dajte si na ňu pozor. Keď budeme začínať, nezačíname klasickými 3 reťazkovými, tak ako na tejto rozširovanej strane, ale urobíme si tam takéto niečo. Jedno reťazkové očko a teraz nahodím si a do tohto prvého očka spravím takýto ako keby polovičný dlhý stĺpik. Tak, čiže mám 2 nožičky alebo 2 očka na háčiku. Nahodím a cez obidve očka potiahnem to pôvodné reťazkové očko, čiže vlastne si spravím takto tento dlhý stĺpik. Z toho mi bude vychádzať, pozrite sa, taký ten
taký ten jednoliatejší okraj, keďže okraj nám bude vlastne tvoriť táto strana tromi dlhými stĺpikmi, ale to prvé bude takéto. Čiže ešte raz. Vypáram si to a ukážem vám to ešte raz. Toto je pôvodné očko. A takto budeme robiť. Čiže reťazkové očko, nahodím si do tohto očka, urobím polovicu dlhého stĺpika, nahodím a potiahnem cez obidve očka. Takto mi nevznikne tam taká ako keby dieročka, ale tak sa mi tak vyplní to očko. Čiže takýmto spôsobom budeme tú nerozširovanú stranu vždy začínať. Ďalšie dve očka sú dlhé stĺpiky. To nám bude tvoriť vlastne tento plný vzor tuto na tejto strane. A to budú tie 3 dlhé stĺpiky. Vrátane toho prvého takého zaujímavého. Keďže máme ešte stále, a teraz sme vlastne na lícovej strane, tak robíme vlastne ten tretí základový riadok, tak do každého očka urobíme dlhý stĺpik. A do toho posledného, rozširovaného, tak ako som povedala, z obidvoch strán vždy robíme 3 dlhé stĺpiky. Čiže nájdem si to reťazkové očko, to posledné, a urobím 3 dlhé stĺpiky. Toto bude tvoriť základ tej šatky. Ideme na vzor. Vzor začíname z hrubovej strany, netradične, a to bude vlastne tento riadok s týmito reliefnými stĺpikmi, ktorý nám bude vlastne tvoriť na lícovej strane tieto krásne také vystúpené čiaročky. Čiže začíname okraj, tak ako som hovorila, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. Pre rozširovanie vždy zachovávame túto postupnosť z lícovej aj z hrubovej a ideme na vzor. Reťazkové očko, nahodím si na háčik a vynechám toto druhé očko, pretože do toho prvého sme robili. Druhé očko vynechám, lebo na to som urobila reťazkové očko a okolo toho tretieho, urobím predný reliefný stĺpik. Reťazkové očko, nasledujúce vynechám, okolo toho nasledujúceho urobím predný reliefný stĺpik. A takto postupujem až po posledné 3 očká, to sú tieto, do ktorých urobím 3 dlhé stĺpiky. Toto je prvý riadok zo samotného vzoru, respektíve štvrtý v tomto prípade, keď to chceme, ale vlastne je to prvý opakovací, áno. A keďže je ten vzor úplne jednoduchý, tak zase na nerozširovanej strane urobíme toto základové očko, týmto spôsobom, ako som vám už ukazovala, jedno reťazkové, polovičný stĺpik a potom potiahnem cez obidve nitku a 2 dlhé stĺpiky, pretože tá strana bude vždy o 3 dlhých stĺpikoch. A teraz urobíme do každého očka dlhý stĺpik. Takže do reliefného dlhý stĺpik a okolo reťazky tiež dlhý stĺpik. Toto je druhý opakovací riadok. Celý vzor sa mi skladá z týchto 2 jednoduchých riadkov, ktoré mi vytvoria záverečný efekt, taký ako môžete vidieť tu. Veľmi nádherný. Naozaj môžete použiť akýkoľvek materiál, akúkoľvek farebnú kombináciu, vždy to dobre ukáže. Samozrejme do posledného očka 3 dlhé stĺpiky pre rozširovanie. 2 jednoduché riadky, nič komplikované, nič na počítanie. Toto je celý vzor. Poďme si ich ešte prípadne v rýchlosti zopakovať. Čiže opakovací riadok prvý začíname na rubovej strane, 3 reťazkové a 2 dlhé stĺpiky. Do prvého očka. A už aj ideme robiť vzor, reťazkové, vynechám očko a okolo nasledujúceho urobím predný reliefný stĺpik. Reťazkové, vynechám a okolo nasledujúceho urobím predný reliefný. A týmto spôsobom pokračujem až po posledné 3 očká.
Môžete si ich označiť značkovačom, nemusíte, ako chcete. Tu sú posledné 3. Vždy vám tento vzor bude vychádzať tak, že posledný bude reliefný stĺpik a potom budú 3 dlhé stĺpiky do posledných 3 očiek. Tu si vlastne skontrolujete vzor, či ste niekde nepridali, neubrali. Nesmie vám tam výjsť medzera, áno. Ja som to vymyslela tak, alebo teda vlastne som to naprojektovala tak, aby táto časť taká bola plnšia a ešte nám to vlastne v tom každom druhom riadku spraví aj to očko s tým reliefným stĺpikom vlastne, ktoré je tiež celé a nie je tam medzera. No a samozrejme druhý opakovací riadok, reťazkové, nahodím si, urobím polovicu dlhého stĺpika cez tú prvú a potom potiahnem cez obidve. To je prvé očko, 2 dlhé stĺpiky a samozrejme dlhý stĺpik do každého ďalšieho očka alebo okolo reťazkového očka. Tu, v tomto prípade. Je to rýchlejšie. Ak chcete, môžete to robiť samozrejme aj do očka. Je to ale sa mi zdá, že úplne prebytočné, lebo naozaj to krásne vyzerá tak, aj keď to robíte okolo tých reťazkových očiek. Takže toto je úplne jednoduchý spôsob hačkovania šatky Martina od Cipu. 2 jednoduché riadky, ktoré sa nám opakujú až do požadovanej veľkosti šatky, respektíve do posledného očka 3 dlhé stĺpiky. Respektíve pokiaľ máte vlnu alebo akýkoľvek materiál z čarovného klopka. Ja som použila poému kvôli efektu, lebo aj tá vlna trošku inak ukáže. Samozrejme ukončíte si šatku tým, že spravíte rad dlhých stĺpikov, nie ten dierovaný. A nie je potrebné tam robiť absolútne nič. Kto ešte má záujem, si môže spraviť prípadne strapce, ale myslím si, že na tento druh šatky je to úplne prebytočné. Ale každému samozrejme, ako sa to bude páčiť. Toto je forma z variapinta, toto je poéma, čarovné klopko, čokoľvek ďalšie. Teším sa na vaše fotografie. Pod videjkom si nájdete informácie ohľadne súťaže, ktorá stále prebieha, Colorful Made Olympiáda, do ktorej sa viete s každým môjim vzorom zapojiť. Želám príjemné tvorenie a nech sa vám Martina dobre nosí. Pekný deň.